Dobrý deň, vítam vás pri počúvaní Hiking podcastu. Volám sa Soňa Meka a dnes sa budeme rozprávať so spisovateľom Ondrejom Sokolom, ktorý je zároveň profesionálnym vodičom autobusov. Reč bude o knihách Ako som vozil Nórov, o turistike v Norsku, aj o súčasnej situácii s dopravou v Bratislavskom samosprávnom kraji po tom, čo Slovak Lines nahradila Arriva. Dobrý deň. Dobrý deň. Pôvodne ste študovali prekladateľstvo, tlmočníctvo. Ako ste sa dostali k šoferovaniu autobusov? No, ono, bola to taká moja vášeň odjak živa, minimálne čo sa týka autobusovej dopravy. No a potom sa stalo, že keď som bol v 3. ročníku na výške, tak nám zrušili fakultu, prekladateľstvo, teda filologickú. No tak zrazu som sa musel živiť prácou a tak som si povedal, že teda ak mám tráviť asi tak tretinu života niekde v nejakej rachote, tak by to bolo dobre robiť niečo, čo ma aj baví. No tak som sa dal na autobusárinu. Začínali ste v bratislavskej MHD, no pomerne rýchlo ste sa presunuli práve do toho Norska. Prečo Norsko? Ja som mal od začiatku v pláne zutekať niekam a Nóry práve vtedy naberali na Slovensku vo veľkom. No a mňa vždycky lákali také tie severskejšie krajiny a nie som typ, ktorý by si potrpel na teplo, takže ono to bola pomerne jasná voľba. Nebolo treba vedieť po norsky? Vtedy ešte nie. Stačila angličtina a s tým, že teda pred odchodom som chodil do nejakého jazykového kurzu, ktorý mi ten zamestnávateľ zaplatil a zorganizoval. No bolo to iba 6 týždňov veľmi intenzívnych. Naučil som sa aspoň nejaké základy. No a zvyšok som už pochytil na mieste. Odišlo tedy viacero Slovákov pracovať takto do Norska ako vodiči? Niekoľko stoviek. V priebehu tých rokov 2007 až 2010 myslím, že možno keď tak veľmi, veľmi hrubo odhadnem 400 až 500. A máte predstavu, či tam stále pracujú? Alebo teda koľky? Veľká časť áno, ešte stále. Myslím, že väčšina ešte stále. Ako niektorí si poplatili hypotéky, vrátili sa domov, niektorí ušetrili to, čo chceli. Viacero ich odišlo potom v priebehu času, keď aj norská koruna trošku klesla. A naopak platy na Slovensku stúpli, ale myslím, že dosť veľa z nich je tam ešte stále. Najprv ste jazdili v mestách v Oslo, potom mestečku Honefoss, neskôr v Tromso. Kde sa vám najviac páčilo, v ktorom z týchto pôsobisk? By som povedal asi, že na severe Norska. Ako ten Honefoss mal niečo do seba, to bolo malomesto, to bola taká príjemná, kľudná práca, viac menej človek sa vozil po lesoch, po horách, ale ten sever Norska má predsa len také väčšie čaro pre mňa. Prečo? Kvôli scenérii alebo kvôli spôsobu života? No, aj tá príroda. Je tam málo ľudí. To mi vyhovuje. Ja nejak nie som fanúšikom ľudí. Je tam ako je skutočne krásne a sú tam chladné leta. Bo ako hovorím, ja tie horúčavy nedávam. Už leto v Bratislave je pre mňa dosť také zabijacké. Takže tam je priemerná teplota v lete okolo tých 15 stupňov. To mi dokonale vyhovuje. Vozili ste turistov aj na ostrove Magaroja, na známy Nordkap, teda najsevernejší útes, na ktorý vedie cesta. Môžeme si vysvetliť, prečo to nie je najsevernejší bod Európy, ako sa hovorí? Hneď vedľa je jeden skalný výbežok, ktorý je ešte kúsok severnejšie, nejakých pár sto metrov. A teda okrem toho ešte sú tu Špicbergy a rôzne také tieto teritória. No ale povedzme, že Magaroja je naozaj taký najsevernejší bod Európy dosiahnutelný cestnou sieťou. Čo teda nie je bohvie aký nárok na slavu, ale keď chcete vyberať nejakých 35 eur, či koľko chcú za vstupné, tak všetko pomôže. Skôr to funguje ako taký marketingový ťahák? Dá sa to tak povedať, áno. Ako je tam krásne, o tom nepochybujem, že je to taká vyvýšená náhorná plošina, nádherný výhľad, všetko, že človek má naozaj pocit, že je na konci sveta, ale... Vaša druhá kniha končí tým, že staviete na pláži kamennú pyramídku ako symbol toho, že sa tam chcete vrátiť. Vrátili ste sa tam ešte? Vrátil hneď ďalší rok. Zase ste vozili turistov celé leto? No, urobil som si dobré meno zjavne u zamestnávateľa, takže odvtedy ma tam volajú vždy, keď potrebujú ľudí. Vašim ďalším pôsobiskom bolo mesto Kirkenes. To myslím, že bolo ešte severnejšie než všetky tie miesta, kde ste boli dovtedy. Severnejšie nie. Je trošku južnejšie od Norka. Je najvýchodnejšie, kde som zatiaľ bol. Ono je to tak vystrčené ďaleko na východ, že vlastne že je to východnejšie než Istanbul dokonca. Priamo na rusko-norskej hranici. A tam ste vozili koho? Prevažne turistov tiež z linkových lodí Hurtigruty, to je ten párnik, čo chodí pozdĺž norského pobrežia hore a dolu.
Chodí tam dosť veľa Aziatov v zimnej sezóne, za polárnou žiarou, za haskými, potom za krabmi kráľovskými. Tie sú tam dosť veľký priemysel. Mali sme tam nejaký kontrakt s armádou, čo je na prevoz pohraničných vojsk medzi základňami. Potom prípadne, keď bolo také hnusné počasie, že nemohli lietať lietadlá, tak namiesto nich jazdia autobusy. Nenudil som sa. A ako zvládate severské podmienky technika? Vo viacerých vašich poviedkách som čítala, že zamrzli vám dvere, tak ste museli autobus opustiť oknom a podobné príbehy. Občas sa to stane. Prevažne nori sú schopní sa plesnúť po vrecku v tomto smere, že naozaj nakúpia špičkovú techniku. Tie autobusy sú vybavené ako výkonným kúrením, lepšími batériami, pneumatikami, ktoré majú také kovové hroty. U nás to tuším smú mať iba sanitky, že viac menej aj na lade sa to tak zahryzne. Ale no áno, keď udrie tých minus 35, minus 37, 38, tak už občas aj toto zlyha. A toto leto ste pôsobili kde? Toto leto som bol na Lofotách, konkrétne v meste Svolvár. Odtiaľ som vozil, jazdil som takú letiskovú linku zo Svolváru na letisko v Narviku. A naspäť, to je asi tak 3,5 hodinová túra krásnou prírodou. V tom Kirkenese ste boli počas zimy? Tomu dobre rozumiem. A teraz ste nechceli skúsiť severskú zimu? Ja by som aj rád, len potom prišla korona a bolo vymalované. Čiže viac menej cel od na zimu 2019 až 2020. Teda som mal znovu ísť na sever Norska, no a potom z ničoho nič všetko padlo. Hranice sa zavreli, turizmus šiel úplne do kytek. Takže viac menej celý rok 2020 som strávil doma, až teda tú minulú, teda to minulé leto sa konečne na mňa ulakomili. Minulé leto či toto leto? Toto leto, 2021. Tak. A teraz zase vlastne nemáte kontrakt kvôli korone na zimu? Vyzerá to tak, že budem mať. Oslovil ma zamestnávateľ, že tam majú pre mňa prácu v Hammerfeste. To je kúsok od Nordkapu. No kúsok, 200-300 km. Na tamošie pomer je to kúsok. Mal by som tam začať od 6. januára, ale tá situácia aj teraz tým omikronom sa vyvíja tak rýchlo, že úprimne, kým nebudem sedieť v lietadle, tak neuverím. A aktuálne vozíte koho? Momentálne brigádujem v Bratislave v dopravnom podniku na MHDčke, na čiastočný úväzok, 10 hodín do týždňa. Lebo čítal som niektoré za vašich dvoch kníh, že veľkomestská MHD už nikdy. Áno, to som si hovorila ja, ale keď potom človek sedí doma a čumí z okna do blba, tak začne trošku prehodnocovať aj tie najextrémnejšie postoje. Vy ste bratislavské MHD už začínali, ešte v čase, keď sa tu premávali posledné zvyšky Ikarusov. A ako by ste to porovnali so súčasnosťou, v čom, ak sú teda zmeny okrem vozového parku, v čom sú? Ako posunul sa ten podnik veľmi dramaticky dopredu. Nie len čo sa vozového parku týka, no samozrejme tie najhoršie autobusy už sú preč. Viac menej máme ten vozový park vynovený až teda na pár takých najstarších exemplárov. My sme posledné karosy dojazdili minulý týždeň alebo predminulý vo veku požehnaných 28 rokov, ale teda väčšina vozového parku je nová a momentálne je hobby na nejakých 70-80 kusov ďalších klbových vozov, takže tie keď prídu, tak to najhoršie, najstaršie už pôjde. No. Ale celkovo aj tá komunikácia, ten prístup k zamestnancov v tom podniku, ako naozaj posunulo sa to veľmi, veľmi ďaleko. Povedzme, že už si nepripadám ako v krajine tretieho sveta, je tak ako v tom 2007. Máte nejakú obľúbenú a naopak neobľúbenú linku? Čo obľúbené sú práve také bimetáky typu 66 alebo napríklad 30 do Lamača, 37 do Záhorskej Bystrice. Neobľúbená, no 61 mi nejak neprirastla k srdcu, ale to je hlavne vďaka klientele, pretože tam je ubytovňa pre sociálne prípady na trase. A teda oni zvykli dosť preplňovať ten autobus a boli dosť výrazní aj zvukovo, aj pachovo, aj všeliako. No ale tak to sa trošičku zrovnalo, odkedy sa im zaviedla ako špeciálna linka priamo pre tú ubytovňu, ktorá ich dovezie rovno pred dvere. A okrem toho, neviem,
Myslím, že nie je žiadna taká, ktorá by mi nejako zvlášť trhala žily. A vo voľnom čase sa venujete turistike. Pochodili ste niečo v Norsku, nejaké zaujímavé miesta? Snažím sa. Všade, kde pôsobím, tak snažím sa toho prejsť čo najviac. Našťastie tam mám dosť veľa voľna, takže mi to aj vychádza. Takže aspoň také tie turistické chodníky v blízkom okolí. A skôr jednodňovky, alebo ste sa vybrali aj na niečo viacdňové? Jednodňovky väčšinou. Alebo ak viacdňové, tak so zabezpečeným prenocovaním. Ako sa v Norsku značia turistické chodníky? Je to podobné ako u nás. Akorát v Norsku dosť často ide napríklad turistický chodník a paralelne s ním ide bežková dráha, vyznačená. Nory sú strašne vyťažení na bežky. Čiže tam sú ako kilometr, desiatky kilometrov osvetlených bežkových tratí. No a ako povedal by som, že naše chodníky sú značené lepšie, trošku prehľadnejšie. Tu sa mi nikdy nestalo, že by som z ničoho nič sa ocitol uprostred močiara a zrazu značka nikde. V Norsku sa mi to párkrát podarilo. O značkovanie sa tam starajú akože miestne turist forening, ako by som to preložil, združenia turistov alebo turistické kluby. A zase Nory majú jednu špecialitu, ktorú teda to sú vlastne také verejné útulne alebo chaty, kde človek môže prenocovať. Oni nie sú ani zamknuté, ani nič podobné. Prídete do chaty, tam sa zložíte a vyspíte sa a na druhý deň proste sa hodíte peniaze do nejakej takej kasičky alebo prípadne je tam niekde papierik s číslom, najnovšie je tam papierik s číslom účtu a na ten sa zaplatí a proste funguje to. Nikto to nevykráda, nikto to nerozbíja. Neviem, také fascinujúce. Čím sú tie útulne vybavené? Dá sa tam zakúriť? Dá, určite. Je tam väčšinou je tam drevo, sú tam nejaké základné potraviny, sú tam vložkoviny a takéto veci, takže ako skutočne, ako keby človek z ničoho nič uprostred lesa našiel domček, kde sa môže zložiť. Dá sa chodiť po krajine aj voľno, alebo na voľno, alebo sa treba držať tých nejakých upravených, alebo proste zretelných chodníkov? Dá sa chodiť aj na voľno. Nory majú, čo sa volá Allemansretten. Dá sa to preložiť ako voľný prístup do prírody. Skrátka, zo zákona sa môžete motať po prírode akokoľvek chcete, len nesmiete ísť bližšie než, tuším, 100 metrov k najbližšiemu. Nie, nesmiete táboriť bližšie než 100 metrov od najbližšieho obydlia bez súhlasu vlastníka. Tak, akurát, že teda mimo tých turistických chodníkov sú tie cestičky dosť také neupravené. Takže ako pustiť sa len tak do lesa, ďaleko nedôjdete. Ale teda táboriť sa dá so vlastným stanom kdekoľvek. V podstate kdekoľvek, s výnimkou, o ktorej ste hovorili. Ešte nejaké rozdiely v turistike medzi Norskom a Slovenskom vám napadajú? Ani veľmi nie. Ako Nory sú taký národ turistov, že povedal by som, že tam sú tie turistické chodníky preplnenejšie než u nás, ale inak ani veľmi. A čo Slovensko? Máte nejaké obľúbené turistické lokality tu? Liptov. Tak vlastne odtiaľ pochádzam, no takže, ale tam sa veľmi rád motám. Zvlášť po západných Tatrách a prípadne teda aj po vysokých, ale tie nízke a západné sa mi páčia viac, lebo tam je menej ľudí. No. Už som svoj názor na ľudí, už som, myslím, povedal. Ako prišlo k tomu, že ste o vašich zážitkoch začali publikovať na portáli Daily Mail? To bola úplná náhoda. Myslím, že chýbali im články a bola to nejaká taká výzva, že proste nemáme čo uverejňovať, tak napíšte hocakú blbosť. Tak som si hovoril, že hocakú blbosť dokážem napísať aj ja. No, tak vyšiel jeden, druhý, tretí, ľuďom sa to zjavne páčilo, no tak som pokračoval a no som, kde som. Akoho bol nápad vydať to aj knižne? Ako rýpalo do mňa viacero ľudí s tým, že by sa patrilo, ale myslím, že nakoniec, až keď ma oslovilo jedno vydavateľstvo, tak som to začal brať tak nejak vážne, tak som začal zhrňať dokopy. To vydavateľstvo potom stratilo záujem medzičasom, alebo respektíve už sa mi neozvali. Potom oslovilo druhé, tí sa mi tiež neozvali. No a nakoniec sme sa dali dokopy s môjim súčasným vydavateľom, ktorý viac menej ani nebol vydavateľ vtedy, robil nejaká analytika v banke alebo niečo podobné. A teda hľadal si nejaký vedľajší biznis, tak sme si povedali, že dobre, ja som nikdy nič nenapísal, on nikdy nič nevydal, tak čo môžeme pokaziť? No,
Vzýšla z toho kniha. Dve knihy teda, Ako som vozil Noro, Ako som vozil Noro 2. Ale na stránke Daily Mail, ktorú sme spomínali, máte aj sedemdielny seriál Ako som vozil Korejcov, aj ďalšie poviedky, ktoré v týchto knihách nie sú. Chystáte tretiu knihu? Áno, tá tretia kniha bude práve o vození Korejcov, aj po Európe, aj na severe Norska. Tam bude aj ten Kirkenes spomenutý. Tá už vlastne je napísaná, už akurát posledné redakčné úpravy treba urobiť a teda potom tie technické veci ako typu zalomenie, grafika, tlač. No a zatiaľ to vyzerá tak, že bude vo februári. Ak sa už nič viac nepokazí. Ak nedôjde papier alebo niečo podobné. Medzičasom vám vyšla kniha Ako som vozil Noro aj ako audiokniha. Obsahuje prvý diel alebo oba diely? Prvý diel zatiaľ. Uvidíme, ako sa to uchytí a teda podľa toho prípadne by sme pokračovali. Kto ju načítal? Juraj Kemka. Písali ste o tzv. Anbudoch, teda verejných súťažiach, ktoré sa v Norsku robia a kľúčovým kritériom je cena. Ale víťazná firma potom na jedno z vašich pôsobík zistila, že nemá dostatok vodičov ani vozidiel. Vidíte nejakú paralelu s aktuálnou situáciou v Bratislavskom samosprávnom kraji, keď Arriva vymenila Slovak Lines a dlhodobo nevypravovala tretinu spojov? Až taký bordel, aký je tu na Bratislavskom kraji, v Norsku nikdy nemali. Ale stalo sa to aj tam a presne to bolo na začiatku toho anbudového systému, keď sa tie súťaže začali robiť. Tak viac menej je pravda, že ani firmy s tým nemali skúsenosti, ani objednávateľia, takže boli tam nejaké prešlapy, boli tam nejaké zranené pocity a podobne. No, medzičasom to dospelo do takého štádia, že sa to berie viac menej ako hotová vec, ale s tým, že tam, keď sa vyhlási veľký anbud, tak víťazná firma má na prípravu aspoň rok. To sa u nás nedodržalo tak úplne. No, ale ten nedostatok vodičov je celoeurópsky problém. No. Prečo podľa vás má Arriva problém nájsť tých vodičov? Je ich málo, keď vravíte, že to je celoeurópsky problém, alebo sú tam aj nejaké ďalšie dôvody? Je ich málo, to je jedna vec. Druhá vec je, ja poviem hneď na začiatok, Arrivu nemám rád, je mi nesympatická tá firma, takže som možno trošku zaujatý, ale Arriva má veľmi zlú povesť ako zamestnávateľ. Proste to je akože zamestnávateľ poslednej inštancie, tak to poviem. Že dlhodobo sa chovali voči zamestnancom veľmi nepeknými spôsobmi. Viac menej tam vedeli akurát buzerovať a brať prémie. Potom počase trošičku dostali rozum, zvlášť keď zažili v roku 2017 v nitrianskej MHD tiež výpadky niekde na úrovni 20-30%, lebo im proste ľudia odchádzali masovo. Tak hecli sa, pridali peniaze, ubrali na buzerácii, podarilo sa im to nejak zastabilizovať, že momentálne viac menej fungujú bezproblémovo, ale keď si raz takúto zlú povesť vybudujete, tak už sa jej veľmi ťažko zbavuje. A ďalšia vec je, že toto je jeden faktor, že Slovak Lines robilo niekoľko desiatok vodičov, ktorí práve z nitrianskej, strnavskej Arrivy zutekali počas toho jej temného obdobia. A teda myslím, že oni naozaj nemienili prestúpiť, ani by neprestúpili a ani si svoju skúsenosť s predchádzajúcim zamestnancom nenechali pre seba. Takže myslím, že tí im urobili takú najhoršiu službu. Primátor Matúš Valo sa obáva, že po tom, čo Arriva prudko zvýšila platové podmienky, alebo teda zvýšila ponuku platu, že príde o čas vodičov z MHD. Pozorujete nejaký takýto masový prestup vodičov MHD do Arrivy? Zatiaľ ani nie. Ja som skôr vypozoroval, že kopec vodičov zo Slovak Lines sa prihlásilo do dopravného podniku bratislavského. Aj myslím, pre nejakými dvomi týždňami bol náborový deň vo vozovni v Krasnenoch a že prišlo tam okolo 200 ľudí dohromady. Dopravný podnik tiež má nejakých 70-80 miest, myslím, že voľných, tabulkových, takže nepovedal by som, že to bude až také zlé. Akože možno, že nejaké jednotkové počty ľudí, ale ono až tak dramaticky Arriva tie platové podmienky nezvýšila. Ponúkajú náborový príspevok 4 000, čo znie ako veľa, kým si človek neuvedomí, že jednak je to v hrubom a jednak je to s viazanosťou na 3 roky. Čiže to vychádza na nejakých 100-110 eur hrubom mesačne. Čo není úplne zlé, zase človek by nad tým neohrnie nos, ale není to až
tak není to až taká vysoká suma, aby sa im tam teraz celé Slovensko nahrnulo. Vy ste písali aj o istej oblasti vášho života, kedy ste jazdili na východnom Slovensku pre miestnu slovenskú autobusovú dopravu. A tam ma zaujalo, že vodič mohol byť postihovaný, ak nešiel, nemal optimálnu spotrebu. To stále funguje? Ako kde? Viem, že ešte pred pár rokmi to fungovalo úplne v každej sadke na Slovensku. A práve toto je jeden z fakt... Ideš jedna vec, že ako sa ten nedostatok vodičov stával čoraz akutnejší, tak sa od tohto začalo ustupovať. No a momentálne viem, že Arriva je teda asi jedna z posledných firiem, ktoré ešte stále toto majú. Aj keď tie postihy sú už skôr také symbolické, ale ešte stále sú. Stresuje to vodiča, keď okrem ostatných vecí musí dávať pozor, či má dobrú spotrebu? Mňa to nestresovalo nejako zvlášť, ale ja som mal ušetrené peniaze z Norska, takže mne by tých 30-40 eur až tak nechýbalo. Ale myslím, že normálneho vodiča to môže dosť výrazne štvať. Tým skôr, keď má na výber, že viac menej, či bude kúriť, alebo nebude kúriť, alebo či pôjde ako normálny človek, alebo či zapne klimatizáciu, alebo ju nezapne, alebo či po tej ceste pôjde ako normálny človek, lebo sa bude vliec 50-kov a vytvárať si za sebou kolónu, tak... V Bratislavskom samosprávnom kraji je teraz aktuálny, alebo teda hovorí sa o scenárii, že Slovak Lines subdodávateľsky dostane až tretinu výkonov, a to až na 5 rokov. Stávalo sa aj v Norsku, že výherca musel osloviť aj konkurentov, aby mu vypomohli, alebo si musel už s tým víťazstvom poradiť sám? Do takého extrému to nikdy nedošlo. Vždycky si museli nejako poradiť sami. Prípadne si najali nejakú inú firmu na subdodávky, ale nikdy to nebola firma, ktorá by išla proti ním v tých tendroch. Skôr to boli takí menší zájazdoví dopravcovia alebo taxislužby, ktorí mali 15-16 miestne minibusy. Ale ono naozaj si nemyslím, že to niekedy dospelo až do takého strašného. Najhoršie to asi bolo v tom Stavangeri, v tom 2008. Tam mali výpadky možno nejakých 15-20%, aj keď si importovali Poliakov vo veľkom každý týždeň. Ale neviem o tom, že by si niekedy nejaká firma až naozaj, že prehotla tú pilulku až tak, že si najala konkurenta. Ďakujeme za rozhovor. Počúvali ste pravidelný podcast Hiking.sk. Mojím dnešným hosťom bol spisovateľ Ondrej Sokol. Ja sa volám Soňa Meka a teším sa na vás opäť o týždeň.